Tak pokračujeme. Potřeboval jsem dať nabíjet telefon. Pokračujeme v orezávání ihly. Já to nepočítám, kolikrát to robím, ale už vizuálně vidím na té rezné hraně, či tu ihlu tam ještě mám, alebo nemám. Na takýchto mekkých oceliach to je vidno dobré, na tých práškovkách na 61 Hz. Tam sa to oreza ešte lepšie, lebo tie ocele sú tvrdé, homogénne. Prejdete zo parázy a tam v podstate ten materiál sa vylomí. Takže presne ako predchádzajúci nôž. Očistím si kameň. Nôž. Podvihnem si uhol 0,1. Nastavený bol 20, takže 20,1. Pracujem len na reznej hrane. Pridržávam si kameň obidvoma rukami. Proste to je tento pohyb. Ja to hovorím, že tá guľôčka, na to som už zvyknutý. Vidíte ten AxiCube. V podstate okamžite odmeráte uhol, nastavíte. Žiadne prikladanie uhlomeru. Nulovanie. Ale samozrejme, dá sa to aj. Ja som niekoľko rokov fungoval na klasickom digitálnom uhlomeri. Je to len otázka komfortu a rýchlosti. Nič viac, nič menej. Keď brúsite veľa. AxiCube, fantastická vec. Keď ste bežný brúsič, pohráte sa s uhlomerom. Proste ten štandard. Tak ako predchádzajúci nôž. Tento bol horší, tupší. Teraz zasa klasika. Tento predchádzajúci raz. Tam som nemenil tú pásku. Hovorím, to je polyuretán. Môžete si ju vyčistiť proste týmto spôsobom. Keď chcete mať úplne novú pastu. Hej, nie zvyšky tej starej. Takže opäť kvapka oleja za hrášok. Za hrášok. Za šošovičku. Pasty. Tá parkovačka mi tu chýba. Dobre, rozprestrieť, rozotrieť. Aby tá suspenzia bola taká akurát. Ani príliš riedka, ani príliš hustá. A opäť. Raz, dva, tri. O, zabudol som si vystaviť uhol. 19,5. 20,1. 19,5 sa nič nedeje. To znamená, že robíte po vrchu fazety. Nie na reznej hrane. Vyšší uhol je bez problémov. Bez tlačenia. Výhoda tej poliuretánovej pásky je tá, že ona vlastne nepije tú suspenziu. Takže máte 100% suspenzie na reznej hrane.
stačí. Uberiem pastu. Takto. Predchádzajúcom noži. Zotriem. Len tak na sucho. Takže mi to ešte ostáva v tých mikrotrhlinách. Takže robím 20,2. Stupňa. Jemné vyhnutie. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Stačí. No, už to dávaj také polozrkadlo. Previerka mikroskop. Absolutně. Žádný problém. A už mi manželka nese kávu. Moja rychlá spojka. Restíky. Hlasnejšie musíš rozprávať. Ďakujem. Aby ťa bolo počuť. Som si vypočula to videjko, vieš? Takže je aj spätná väzba. Proste ďalší nož hotový. Není čo riešiť. Ešte keby ste chceli byť úplne dokonalí, zoberiete čistú kožu bez pasty. Hej. Čistá koža bez pasty sa robí na tom istom uhli. Ako končíte, čiže 20,2. Pokiaľ dáte na kožu nejakú pastu mikron 2, tak vlastne uberiete 0,2-0,3 desatiny a tak robíte s kožou, s pastou. Takže to je len ozaj zahladenie. Raz. Takto urobený nôž, v podstate CNBčkom 63,50, to je ako keby fepa, koľko? Pozriem prepočítavaciu tabuľku, múdru, nenosím to v hlave. Takže 63,50, to je ako... ...240-ka. Podľa FEPA Európy. Takže 240-kovým kameňom a pastou 14-10. Máte hotový kuchynský nôž. Výhoda tejto mikropily, ktorá tu je, je to, že keď zoberiete keramickú tyčku po mesiaci, tak si znova viete parádne podpraviť nôž. Ako som hovoril, keby ste to hnali do nejakých FEPA 1000-1200, proste máte tam tenkosť materiálu. Ohne sa vám to vylomí a nôž nereže. A my chceme, aby rezal. Takže teraz vám ukážem ten veľký v kazaku. Tam pôjdem do inej kombinácie kameňov, ale tiež to bude veľmi rýchle, jednoduché, efektívne a odskúšané praxou. Zatiaľ sa majte.